oblačnosťou. Na západnom a východnom Slovensku by malo byť menej oblačnosti ako dnes. Na strednom trošku viac, ale slnečné lúče určite uvidíme zajtra. Najvyššia denná teplota 12 až 16, na Orave, Liptove a Spiši okolo 10 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 2 stupňov. No a bude veterný deň najmä na juhozápadnom Slovensku, pretože bude fúkať juhovýchodný vietor do 35 km za hodinu, ojedinele nárazov okolo 60 km za hodinu môže dosiahnuť tú rýchlosť, a teda sme vydali preto aj výstrahu v priebehu stupňa na vietor, ktorá platí teda pred Podunajsku níži. No škoda toho vetra, inak teploty také veľmi príjemné, užiarne. Budú pokračovať v tých ďalších dňoch? Áno, budú. Dokonca v utorok budeme mať ešte cez deň o stupeň teplejšie. No ale potom cez stredu sa nám trošičku ochladí, ale charakter počasia sa nám veľmi meniť nebude, pretože budeme mať jasno až poloblačno nasledujúce dni. Ráno sa miestami môže vyskytnúť mlha alebo bude zamračené nízkou oblačnosťou. Útorok prakticky bez strážok. V stredu sa môžu jedinele vyskytnúť prehánky, ale na horách aj dokonca snehové. V útorok nočná teplota klesne na +3 až -3 stupne. V stredu trošku chladnejšie, môžu byť ráno až -4 stupne Celzia. No a v útorok denná teplota 11 až 17 stupňov. V stredu chladnejšie, ako sa ma vyžadovala, 7 až 13 stupňov, ale myslím si, že celkom príjemné dni sú. Čo sa týka toho vetra, tak v pondelok sme ho hlásili, v útorok, stredu s ním takisto treba počítať? Väčšinou to bude juhovýchodný vietor, ale slabý až mierny. Zajtrajší deň hlavne teda na Podunajskej nížine bude najveternejší, na ostatnom území Slovenska slabý až premenlivý vietor očakávaný. Dobre. Ďakujeme veľmi pekne, to bola Martinka Sadloňová zo Slovenského hydrometeorologického ústavu. Želáme ešte peknú nedeľu. Ďakujem, do počutia, pekný deň. Rádio Slovensko, všetko, čo je dobré vedieť.